Čau Matúš, toto je jeden pokus, ktorý ti chcem ukázať. Takže pokúšame sa ja a Braňo s podomácky vyrobeným laserom zapáliť zápalky. Toto je už asi tretí deň, čo sme to skúšali. Takže máme tu, aby si to videl, 7,5 V, čož z 9V baterky kľudne dostaneme. A ďalej, nie je to dobre vidieť, ale tečie tu asi len okolo 100 až 150 mA. Pri najväčšom prúde je dovolené zhruba 200, aby išlo cez diodu. A pozri sa, čo dokáže diodový laser z DVD-romky zapáliť zápalku. A zatiaľ sa nám nepodarilo dostať z neho väčší výkon, než zapáliť zápalku, takže drevo ani papier nepálime, ale čo není, môže byť.